je skvelé, že môžeme privítať v našej lige nového rekrúta. V akej lige? Ich sila je legendárna. Ich metódy sú extrémne. Ale každý z nich je členom tímu, čo si zač? Ktorý vedie... To nepochopíš. Jediný muž. Sean Connery. Oči na stovky svoje. Musí spojiť silu výnimočných... Sú nezničiteľní. ...v jednu ligu hrdinov. S tým toto pôjde. Aby zachránili svet. Hra sa začala. Liga výnimočných. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.